kedy si začal zápasiť, aspoň v akom období života? A čo ťa k tomu viedlo? Zápasiť som začal v 13 rokoch, som bol prvýkrát na súťaži. A čo ma k tomu viedlo? Čo ja viem, ale to už bol asi taký spád. Od 9 rokov som bol u oca. Tak už keď som toľké roky bol v tej telocvični, tak to nejako zúročí tie skúsenosti. Bral som to tak spontánne. Už keď trénujem, tak aj tie zápasy k tomu patria. A pamätáš si na tvoj prvý zápas, úplne na ten prvý? To si nespomínam teda. Nie? Nie. No, viem, že to bol amatérsky zápas, jeden ešte z tých semi-kontakt, light kontakt, čo boli, alebo ešte bývajú. Ale v tom som sa dlho nepohyboval, ale tak matne si spomeniem na to, ale neviem ani kto mi bol za supera vtedy. Odtedy bolo tých zápasov naozaj veľa, ja tam mám cez 500 amatérských zápasov, čiže tam spomínať si na ten prvý, ja s mojou hlavou. A máš od malička nejaký vzor? Vzor? No, fascinoval ma asi ako každého Mohamed Ali, ale nejaký vyslovene vzor, že by to bol pre mňa, alebo že by som bol ja nejak zahladený do nejakého športovca, tak to nie je. Aj tie osobnosti, tak asi z každého odvetvia niekto. Teraz som prednedávnom pozeral dokument o najznámejšom samurajovi Miyamoto Musashi z Japonska. Tak ten ma teraz momentálne fascinuje, že aj jeho knihy čítam. A tak také, čo ja viem, dostanem sa k nejakým informáciám, tak z každého si zoberiem niečo. Ale teda nejaký ten rituál pred vstupom do ringu na zápas? Rituál pred vstupom do ringu, keď idem do ringu po tom móle, tak veľmi rád sa rozhliadam po ľuďoch. Ten dav tých ľudí, ako hľadia na mňa, tak cítim tú energiu z tých ľudí, veľmi rád tak nasávam tú energiu od nich. Mám to rád, keď hľadím na tých ľudí a čím dlhšie hľadím, tak tým sa cítim ja bezpečnejšie. Asi to bol taký jediný rituál. Koho uznávaš? Takú úctu mám pred každým fighterom, ktorý je normálny, že to má v hlave upratané, samozrejme, keď je to debil, tak. Nesmej sa. Nie, vážne, tak ja pristupujem asi k všetkým ľuďom, takže keď je ten človek normálne a má to hlave upratané, tak nemám prečo byť k tomu človeku zlý, určite úctu si zaslúži. A keď je to magor, že si ide a mráti sa na mňa a tvári sa jak boh, tak to je pre mňa nula spodina. Asi toľko. Nemám nikoho takého výnimočného, že by som sa pred ním kláňal alebo čo. Určite nie. Či ja využívam mimo ringu svoju silu? Toto je pre mňa otázka, na to by som odpovedal, keby som mal 17 rokov, že áno, že vtedy som vyhľadával, ale teraz je to pre mňa také komické, obzvlášť po tom vystúpení nášho najlepšieho šampióna boxerského v televízii, keď vyprával o tom, ako v Nitre pri Maxe prefackoval niekoho, tak nechajme na takých, on je na takej inteligenčnej úrovni. Asi to veľmi rád pozriem, keď takí ľudia budú na tieto otázky odpovedať. Môžeme o Tatnefe? Kľudne. Si nám porozprával? Nejaký tak priebeh toho, nejaké pocity z tej výhry? Ako to vlastne všetko bolo? No ten Tatnev, v tom sa boxuje celý rok. On sa boxuje, my sme začali, myslím, že v novembri. V novembri bolo prvé kolo, tak sa to asi aj začína. No a potom v priebehu celého roku teda. No to pocity z toho, no už len z tých samotných fighterov, ja som tam bol už tretíkrát v tej pyramíde. A vedel som, že tam tí zápasníci nebudú ľahkí superi. Tak som sa zodpovedne na to pripravoval a každé to víťazstvo bolo pre mňa niečím veľkým. Nemôžem povedať, že to bolo také všedné, obyčajné, určite nie. Však tí chalani, čo tam chodia boxovať do toho Tatneftu, tak už obzvlášť keď sa človek dostane cez to druhé kolo, tak už tí superi sú takí vytriedení a zostávajú tam naozaj tie špičky, čo majú za sebou veľké zápasy, veľkých bojovníkov, čo poparážali. Pre mňa je to asi vrchol kariéry teda. Zatiaľ. No sa chce spýtať na Vladka Moravčíka, na tvoj zápas odchádzajúci? No tak zápas, no jasne sa teším určite, s každým veľkým fighterom sa teším na zápas. Bude to asi, takto zhodnotím, bude to pre mňa určite jeden z tých vrcholov mojej kariéry. Vlado predsa len toho dosť dokázal v tom ringu, ale je to také veľmi otázne, no. Prispôsobili nám pravidlá asi tak, že má tam Vlado niečo aj z tých svojich pravidel tajských a mám tam aj niečo z tých mojich K1-kových, čo chodievam. Váhu sme prispôsobili tak, že ja som išiel dole, Vlado išiel hore, aby sme sa stretli niekde na polceste. Ja si myslím, že to celkom férovo nadstavené, určite to bude stať za to. Super, na to sa teším veľmi. No. Máš nejakú špeciálnu prípravu? Mám, ale rozoberať asi nebudeme. Jasne. Určite. Na špeciálneho borca špeciálna príprava. Jasne.
Máš nejakú prácu, alebo ako sa dá vlastne normálny život sklbiť s tým, že sa venuješ fighterom? Mal som prácu predtým, ale teraz už dlhšie roky nie, už sa venujem len mojim zverencom v telocvični, som len tu v telocvični zavretý, dá sa povedať non-stop. Mám tu viacej skupín, mám detskú skupinu, mám začiatočníkov, potom mám moju fighterskú skupinu, kde mám mojich sparring partnerov, chalanov, ktorí chodia tiež reprezentovať. A to zabere dosť času. Venuješ sa aj úplne maličkým deťom? Úplne maličkým deťom. Najmladšie mám dievčatko, minulý rok v decembri mala 5 rokov a už chodí ku mne 2 roky, to budú teraz. Wow, super. A tvoje deti ako vnímajú tvoju kariéru? Si im vzorom? Moje deti? Chlapec má 2,5 roka a ten chodí veľmi rád za mnou a najobľúbenejšie sú rukavice, všetkých povyťahuje. S každými rukavicami spraví zo 3 direkty a hneď ide pre druhé. A dcera tá skôr taká, ona sa ťaha tak skôr k umeniu. Určite je, ona ako by som to povedal, no, fyzicky je veľmi dobre vybavená. Dcera keď sem príde, tak ona dokáže byť hodinu na lane zavesená. Čo iné deti chytia lano a už to bolí, to nie, tak ona dokáže šplhať hore, dole, visí na tom lane. Ale stále ju to ťahá nejak k tomu umeniu. Myslím si, že syn ten bude skôr tak športu ako dcera. No, za poslednú dobu sme mali možnosť sledovať stránku, že chceme súboj teba a Tommyho Kida. Veľa ľudí by to chcelo vidieť, byť pri tom. Odkedy vznikla tá stránka, tak mňa veľa ľudí s tým aj kontaktovalo, že čo je to za stránku, či ten zápas sa udeje, či to bude, alebo či je to len také akože. Neviem na to úplne priamo odpovedať, ale ľudia, ktorí založili tú stránku, tak ma kontaktovali s tým, že to vyprovokujú. No, snažia sa, robia všetko, posielajú správy, ktoré posielajú Kováčovi, posielajú aj mne, aby som to všetko videl. No a z Kováčovej strany sú to zatiaľ len samé výhovorky, múdre slova používajú a neviem aké všelijaké možné dôvody, prečo to nespraviť. Hej. A teraz sa mi dostalo do uší, že v 26. apríla, čo budem boxovať v Žiline, tak tam bude aj on s niekým neznámym. Hej. Takže nakoniec najprv to nejde, že nie, on ide do Ameriky, má tam že tam má nejaké záujmy a nebude tuto na Slovensku. On, jak to povedal, že aby som byt predal, že až potom bude so mnou boxovať, tak zrazu to ide. Áno. Tak dúfam, že ho nejak vyprovokujú k tomu a zlomia ho, aby ten zápas postupil. Ja by som bol veľmi rád. Ja veľmi rád by som ukázal, že nie je taký šampión, ako zo seba robí. Nejaké poďakovanie niekomu, komu vďačíš za podporu? No, hovorím, že veľmi nerad ja konkrétne ďakujem niekomu, lebo naozaj mám v živote šťastie na ľudí. Mám okolo seba veľmi veľa dobrých ľudí. Pomáhajú mi ľudia, čo sú okolo mňa, tak naozaj je to také, že vininka, samozrejme nájde sa človek, ktorý príde len aby parazitoval. Ale ťažko mne vyprávať konkrétne o niekom. Je to naozaj, cez rodinu, cez mojich sponzorov, cez trénerov, ktorí mi pomáhajú so stravou, so všetkým. To je naozaj spústa ľudí, no bez nich by to určite nešlo. Sám by som to nedokázal v žiadnom prípade. A poďakovať životu, že mi takých ľudí priniesol. A takýmto spôsobom asi všetkým, ktorí sa podielajú na tej mojej kariére.